Na výrobu potrebujeme staré rifle, kruh na vyšívanie a kriedu. Kruh obkreslíme na rifle tak, aby v strede bolo vrecko. Kruh na vyšívanie a dokonca aj kriedu v ceruske dostanete na www.kreativneruky.sk. Vrecko odstrihneme trocha ďalej, ako sme si nakreslili. Rám na vyšívanie rozoberieme a vrecko doň vložíme. Z opačnej strany rifľovými ponaťahujeme, aby bolo vrecko čo najviac pevné. Prevísajúcu rifľovinu odstrihneme. Na zadnej strane rifle prilepíme k rámiku. Rámik zavesíme na stenu a šikovné vrecko na mobil, ceruzky alebo iné drobnosti je hotové. Staršie rifle máte určite doma a rámiky na vyšívanie v rôznych veľkostiach nájdete na www.kreativneruky.sk.